Dnešný deň 24.9. Pripada kolaudačný deň mosta v Trnave Prváborci za účasti pána inžiniera Vančišina, pani inžinierky Puškarovej, pána starostu, poslancov, pán inžinier Puškar. Ale musíme sa dať, bo potom nebude vidieť, čo som sa Rudo Šmiga, Šverčko. Z tej strany daj. Dobre, my to tu zaviažeme na tých koncov. Pani Bobíková. No tak nič zaviaž, ja potom prišpanujem, hej? Áno, prišpanujte. Na to Škoda, to je Patrika, to budeš mať na 1. maja do sprievodu. No čekaj, však ešte budú ďalšie Pán stavby. Ondko, inžinier Koščák. Takto na Sú detaily mosta. Tak, a tu teraz je tak na trambiu, na tým. Nie, taká drevená lávka a tak to bude po vode. A keď bola veľká voda, tak bolo tak si šla dole a potom Ešte máme tam Lebo budete rozmazaná. Košťakovci, no poďte. Oci, no Poďte tam. Tak, dáme ešte bližšie. Akurát. No a Mišku, ty tyž tam na druhú stranu ísť. Ja tam tiškujte. My až do tej druhej. vždycky neprídu. Vždycky. Poslanci, stavby vedúci, Si bar nie, že ešte nezalamal most. Eurovy a cesty. Perša zaťažkávacia skúška. A Švíci kontrolka, páne. Ja som od firmy Philip Morris. Robím reklamu. Da tu delegácia ide. Jeden autobus nevyklúča. Zaťažkávaciu skúšku robí. Áno, jazyka. Čím prejde. Dobre. No, už stačilo. Dobre. Ostatní dozor to už viete na sebe nachybiť. No. No Dušan, podzaj ty. Nie, choď Dušan tam. Choď Dušan. Dávaj to, nie. Choď, čak zober teraz, Dávaj. zober teraz a ja potom zoberiem. Patrilo by sa dať čo teda. Zrejme. Pán je si vystriť vier. Najskôr by som chcel osloviť vážený pán inžinier Vančišin, stavby vedúci tohoto malého diela, ale veľmi významný. Pre všetkých ľudí, ktorí tady to budú prechádzať, budú chcieť staviť z jednej strany ďalší na druhú. Na to hlboký význam si myslím. Som vám veľmi vďačný v tak krátkej dobe, na chvíľom, na všetkých, ktorí tady to budú prechádzať, toho, nech nás spája všetkých. Nech nás nerozdeluje, ale nech nás spája tam ako tieto dva brehy. Cítime vám veľkú vďačnosť za to, že v tak krátkom čase a tak rýchlo a tak kvalitne naši pracovníci to robili. Stavby nepadali. Verím, že toto dielo len začiatok našej budúcej spolupráce. Ja len Najprv pod cestami dať, tak? Ukrajinu spojili so Európskou úniou. Lebo toto je Ukrajina a toto je Európska únia. Spojilo sa tým krásnym dielom jedna strana, druhá strana. To je prekrásne. Konečne po 4 generáciách starostov, že tu je konečne mesto. A treba poďakovať aj poslancom, takisto. Poslanci sa zapričinili hlavne. Hej, no, tak. Pán stavby vedúci, ak vás môžem poprosiť, pristúpte k tejto zelenej skúške nádeje, z ktorej si odstrihneme každý svoj kus
aby sme založili do svojich archívov. My dáme to do obecnej kroniky a vy do svojej firmy. Hádam, z koľko strany? To leva nevidím. No. Z tej strany. Koniec nech trime. A tu trim. Sekundičku. Anatolij. Ešte okamžik. Ale prešli na to. Teraz. Späť ho dáva. Je to tam. Ešte raz ďakujeme. Čekaj. Dobre. Takže. Hop. No počkaj, dáme už my bližšie. To je výborné, je to pekné. No. A bude sa to volať Mostok Vyšomlín. Môže ten názov Ale zostať. ten mlyn, hej, taký Tam bol Vyšomlín. mlyn. Mostok Vyšomlín. Takedy. nepamätám na neho. Nepamätáš Na sa? mlynku. Kolo Labaša mostov, kolo cerkvy, to bude Vyšomlín. Všetci, ktorí ste boli ochotní zúčastniť sa tohoto maličkého pamätného aktu, teraz môže zostať. Nie? Môže zostať. Nech zostane. Kolaudácii mosta. Malé posedenie našich. Čo boli oslavy, povedal, že tam by sme sa mohli najskôr vidieť. Míšo, však tam máš pri manželke. Tu máš pri manželke mesto. No tak ja neznám, čo sa oslavuje. Vieš, Elka, robíš mu tu mesto a on nevrča? Ja by som musel nepašať cez lampočku na ne. Majú spústa akcií, takže môžeme prísť a... Nech si sadne. Dobre, zoberaj Moniku. Vážené dámy, Jasné. vážení páni, Jasné. priatelia, vážený Dobre. pán zhotoviteľ. Neboj, ešte bude. Nie. Boškarovi poviem, nech ti nechá. Nie, momentálne sa chystá na preslov. Dobre, Peťko, len príď. No, čau. Vypnúť telefóny. Riaditeľ, že až okolo 5. príde, no. Ale lebo teraz ide z Košic. Dobre. Všetko. Vážené panie, vážení pani, vážený pán zhotoviteľ, pripíjam na Trnavský mostík povyše mlyna, nech slúži tým, ktorým je určený. Každému pocestnému, alebo pešemu, alebo s povozom. Nech slúži veľa a veľa rokov. Ďakujeme vám za zhotovenie diela. Potlesk. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravíčko. Treba dopiť, že dnes spadol. Jaj. Hej. Takže by nespadol. Ponúknice šerdo, kedy cepla kolbáska. Navštívil nás pri kolaudácii stavebný dozor. Prišiel ich privítať pán inžinier Vančišin a pani inžinierka Puškarová. Také dneška sme písali na pozvánku také meno. Čo, príjme ako... Vlado som videl. Čakaj, Ale však to je základka 10 masu a je žiadaná práca, tak už je vyjednaná. bolo dobre. Aj výrazné. No, Lukáš ešte s gulášom. Tu máš obasu. Ha, toto pán herný rektor, zástupca starostu. 23. septembra Michal, prešlo slnko. Kuba, jaké ponosy? Prešlo slnko cez rovník a ide hore. Vlastne teraz ide dole. No, áno. Kvázi, ďalšia otáča, tak. Naša pracovníčka úradu. Nech vydrží. Na mnohá i blahá lita. Mnohá i blahá
mnoha lít, blaha lít. Tak na zdravie. Na zdravie. Na zdravíčko. Ako to nečistý?